Cestoval som 3 hodiny vlakom bez klímy a napriek tomu to bola moja najlepšia jazda v živote. Toto leto totiž z Košic jazdí retrovlak, ktorým sa môžeš odviezť za krasami Slovenska v štýle 70. rokov. Ja som si vybral trasu do Dobšinskej ľadovej jaskyne. Cestou som vystúpil v obci Dedinky, ktoré mi z diaľky pripomínali rakúsky Hallštát, ale zblízka už iba cenami. No nudiť sa tu určite nebudeš. Môže sa odviesť sedačkou lanovkou na Geravi, prejsť sa malebno-zemiarskou roklinou, prenajať si vodný bicykel, okúpať sa v Palcmanskej marši, alebo sa len tak prejsť krásnou prírodou. Určite by nebolo na škodu zostať aj na noc, ale ja som sa musel presunúť na autobus smer do Pšina. Výstup k jaskyni mi pripadal nekonečný a úprimne čakal som od nej trochu viac, ale to schladenie pri vonkajších 28 stupňoch stalo za to. Po 5 hodinách výletu ma čakala už len cesta domov. A tá bola najväčším zážitkom. Výhľady z otvoreného okna, vietor vo vlasoch a hluk kolies. To všetko len za 2 eurá. A za eurový príplatok si môžeš vziať aj bicykel. Trás je viacero, stačí si len vybrať. Viac informácií nájdeš v odkaze pod videom. Cestovanie kedysi malo niečo do seba. Čo povieš?